sa nachádza na inom ďalšom mieste a to v rámci toho, že si povedali, že teraz budú dobrovoľníci a mám taký pocit, že by mali byť všali. Janka už tam je. Ahoj Janka, dobré ráno. Kde ste? Čo robíte? Ahoj. Ahoj, dobré ráno vám všetkým želáme, nielen tebe Milana, Aťke, ale aj všetkým našim televíznym divákom. My naozaj sme v Šali a práve dnes štartujeme ten úžasný deň dobrovoľníctva, respektíve 2 dni dobrovoľníctva, ktoré sa na Slovensku konajú už po tretí raz, už tretí rok. A my sme v Šali, sme v šalianskom útulku, ktorý sa volá Zatúlané psíky. Toto je predsednička občianskeho združenia Zatúlané psíky Miška Vollner. Miška, ahoj, dobré ránko. Dobré ráno. No čo hovoríš na našu brigádu? Ako sa ti zatiaľ pozdávame? O chvíľočku uvidíte, kto tu každý brigáduje. No, chlapi sa zatiaľ veľmi šikovne chytili roboty, to som rada. A to nie sú hociakí chlapi, ale moji kolegovia perfektní. Nechali sa nahovoriť a naozaj prišli sem k vám do šalianskeho útulku. Romanko drží vrtačku. Ahoj, Romy, dobré ráno. To je ako zbraň. Áno, to ešte tu na vrta. To vrta ešte Darko, ale my tu nás sa snažíme nejakým spôsobom. Áno. My tu... Števko má klinec. Mal povedať, vieš, ako na operačné sále, že skrutka. A Darko má tiež? Ja som majster na dierky dnes ráno, lebo mám trojku vrták a predvrtávam chlapcom ten spodok, ktorý sme položili na polystyrén, pretože majú mať zateplené psíkovia, aby zime nenachladli. Dobre ho. Nielen paneláky sa zateplujú, ale aj psie búdy sa zateplujú a my ich tu dokonca zhotovujeme, teda chalani ich zhotovujú. A Daro sa fantasticky chytil nielen vrtačky, ale aj pílky. A úplne to tu na jeden raz exaktne odrezal. Čo? A Roman sa na mňa pozerá, a čo je na tom také divné? Ja by som to vedel. Nie, ako je to veľmi náročné a hlavne ešte ukáž, Darko. No, 5 pív budeme si dávať až večer niekde. Tak, ako má byť. Dva prsty, ešte 3 prsty ti ešte zostali. Dobre. No Števko, tak ty si prvý raz v takomto útulku? V útulku nie som prvýkrát, lebo aj tam, odkiaľ ja som z Novej Dubnice, tak v Dubnici nad Váhom je útulok a celkom fajn, takže tam som bol, ale tak v tomto som prvýkrát. Aj my sme tu prvýkrát a tešíme sa, že sme tu a pri tej príležitosti, keď sme tu a keď sme sa tiež dobrovoľne a bez nároku na akýkoľvek honorár, ako to dúfam urobíte dnes aj vy vo svojom okolí, milí televízni priatelia, prišli pozrieť na tieto psíky a prišli sme sem aj preto, aby sme vám možno aj nejakého z tých psíkov ponúkli, možno predstavili. Koľko ich máte, Miška, v útulku? Momentálne 27. 27 psíkov. A sú to všetko psíci, ktorí už teraz sa môžu aj adoptovať? Áno. A pomáhajú vám takto šalania? Ja neviem, možno, že nielen počas dní dobrovoľníctva, alebo kedykoľvek počas roka? Ale áno, nemôžeme sa sťažovať, máme veľa dobrovoľníkov, veľa ľudí chodí do útulku, nosia nám veľakrát dary, deky, matrace, krmivo a tak ďalej, takže určite. A vás dokonca čaká aj na budúci rok nejaké veľké sťahovanie, vraj vám mesto pridelilo pozemok? Áno, mesto nám pridelilo 12-árový pozemok, ktorý sme dostali k dispozícii na výstavbu útulku, máme ho prenajatý na 10 rokov. Tak to je fantastické, budeme vám držať palca. Mimochodom, ak nás sleduje niekto aj v okolí Šale, respektíve priamo zo Šale, tak budeme veľmi radi, ak prídete sem k nám do útulku Zatúlané psíky a budete s nami spolupracovať na tejto výstavbe a zatepľovaní nových búd. Ja ešte poviem, že okrem chlapcov je tu aj Lenka, ale Lenka je dnes najmä taká psychická pomoc a psíkov tu tak vyhladkáva a robí im takú terapiu. No, sme radi, že sme tu a dúfame, že aj vy budete takí dobrí, že dnes a zajtra sa zapojíte do akejkoľvek dobrovoľnej činnosti. Dobré ránko. Dobrovoľníctvo a všetci dobrovoľne môžete niečo dnes vykonať. Junior sa rozhodol, Milan sa rozhodol, že dnes dobrovoľne povysáva. Je to tak, dobrovoľne povysávam. Dnes je prvý jesenný deň. Čo som povedala? Septembrový, ale to je v poriadku. Aha. Janka, pozdravujeme aj všetkých kolegovcov. Budú búdky? Budú búdky a už dokonca sa aj jedna rysuje a je úplne krásna a my sme s Lenkou absolútne nadšené z našich moderátorských kolegov. Si predstav, Junior, že ty dnes dobrovoľne povysávaš, ale oni fakt dobrovoľne a šikovne zostrojujú tú búdu. Ja musím teda povedať, že som veľmi prekvapená, že chlapci sú takí šikovní, to je super. Sú normálne domáci majstri, títo moderátori Telerána však. Presne tak. Pozrite sa na nich, úžasné. A my sa s Lenkou aj veľmi tešíme, že sme ich sem dotiahli, sem do Šale, do šalianskeho útulku medzi Zatúlané psíky, pretože tak sa tento útulok volá. No a chlapcom to ide absolútne od ruky. Poďte sa pozrieť bližšie. Nechcem vás veľmi vyrušovať. Ja viem, že...
Ja viem, že od práce sa nemá ľudí odlakávať, ale vám to, áno, trošku malá prestávka. No ako to ide? Čo tá budka? Na čom teraz pracuješ? Z mojej pokožke hlavy. Masíruješ si ju pilinami? Áno, pilinami. Snažíme sa urobiť otvor tu, aby psíky mali kadiaľ sa pozerať von na krásny rúžový svet. No, ja by som chcela našich divákov upriamiť na tento zateplený múr, áno, interiér. Áno. Plánujeme ešte červený koberec, ale len do vstupnej časti. Dvere budú na fotobunku, na tom sa stále pracuje. V podstate záleží nám na tom, aby to bolo naozaj kvalitné. Presne tak. A podľa tejto búdky potom môžu všetky útulky na Slovensku stávať svoje búdy. Však to máme taký patent už. Patent Telerána. Toto je unikátne, to sa nebude ďalej šíriť toto. Dostane len tu, v šali. To zostane len tu v šali a mimochodom, ak aj vy bývate v šali, tak príďte medzi nás, príďte nám pomôcť stavať tieto nádherné búdy po našom vzore pre psíkov, aby v zime naozaj mali kde byť. Števko má psíka doma z útulku a vy, pokiaľ chcete, tak môžete mať tiež doma psíka z útulku, pretože pozrite sa na toto. Pozrite sa na túto krásnu plejádu nádherných havinkov. No všetkému tu tomu velí Miška Vollnerová, ktorá je predsedničkou občianskeho združenia Zatúlané psíky, ale má tu aj veľmi veľa dobrovoľníkov, ktorí nielen dnes alebo zajtra, kedy sú na Slovensku dni dobrovoľníctva, ale skoro každý deň sem chodia a pomáhajú. Je to tak, Miši? Áno. Tak nám prosím ťa, poď predstaviť niektorých z tých psíkov. Ja viem, že každý jeden z nich čaká na nový domov, ale ktorí sú možno takí tvoji miláčikovia? Komu by si dopriala ten nový domov čo najskôr? No určite máš Majky, je to strašne krásny psík. Majky bohužiaľ nemá jedno očko, mal ho asi vypichnuté. Našli sme ho v Seredi vo veľmi zuboženom stave a absolútny miláčik. Veľmi potrebuje domov. Dobre, opýtame sa aj na túto slečnu, ktorá sa tu nosí na rukách dnes už celé ráno a je tam prešťastná. No tak ona sa rada nosí takto na rúčkach, ako prídem, tak hneď mi vyskočí do lona, je veľmi rada. Je veľmi krásne, ja si myslím, že by si zaslúžila nový domov. A toto je taký pekný zjav, že podľa mňa týmto očiam sa ani nedá odolať. Čo je to za havinka? Akú má povahu? Je taký hravý, milý, prítulný. Volá sa Jimmy. A má aj brata Roka. Obidvaja sú úplne úžasní psíkovia, takže možno si nájdú čoskoro domov. Táto fenučka tak pomrkáva očkom po kamere a veľmi by sa chcela ukázať, tak ešte ju predstavme v tomto vstupe. Ja sa volám Bela, mám asi 2 roky, som kríženec belgického ovčiaka a veľmi dobre sa znáša aj so psíkmi, aj s ľuďmi. A bola tu ešte jedna pani alebo slečná, toto je mimochodom mamina a syn a takto sa krásne rodinne starajú o psíkov v šali. Bola tu ešte jedna pani alebo slečná, ktorá mi povedala, že jej obrovským miláčikom je Jopo. Tak ja teraz neviem, ako sa na to pozerá jeho manželka, že Jopo je tvojim miláčikom. Tak neviem, ešte sa k tomu nevyjadroval. Ani som mu to nehovorila. Ktorý Jopo? Ktorého máš na mysli? Tamto v tej voliere. Ja tak to je Jopo vo voliere, tak to je ďalší psík určený na adopciu. Toto sú psíkovia zo šale, my sa veľmi tešíme, že sme sem dnes mohli prísť a že sme mohli aspoň trošku priložiť svoju ruku k dielu. Ešte neodchádzame, ešte sa vám prihlásime zo šale aj v ďalšom vstupe. Budeme veľmi radi, ak šalania prídete medzi nás a prídete nám pomôcť stavať búdy. A ešte ideme aspoň... Aha, aké krásne dvere ste vytvorili. Krásny otvor. Oblúkom myslené, áno. Ako? Chceli chce pôvodne s oblúkom? Áno, chceli sme taký gotický oblúk a... Podaril sa. Absolútne podľa zámeru, pretože predtým Roman sa chytil architektonického návrhu. V podstate kreslili sme to tak, že sme otúpili ceruzku a keďže sme tlačili príliš na pílu, tak sme to museli poopravovať celé. Tak my už nebudeme tlačiť príliš na pílu. My z Štvorice a je to sa s vami zatiaľ lúčime a tešíme sa na ďalší vstup. A choďte pomôcť niekam aj vy. Tak to je pekné. Niekto pracuje a niekto popíja. Ale nie, ja viem, že vy nepopíjate. No my pracujeme a veľmi radi pracujeme, pretože práve dnes sa začínajú na Slovensku už po 3. raz dni dobrovoľníctva 23. a 24. september. Presne tak, ako to má Miška Vollnerová, predsednička občianskeho združenia Zatúlané psíky na tričku. A sú na Slovensku dni dobrovoľníctva a my, keďže sa zobúdzate s Teleránom a vlastne spolu s nami štartujete deň, tak vás tak trošku pozvoľna, nenásilným spôsobom chceme vlastne tiež primeť k tomu, aby ste aj vy išli vo svojom okolí kamkoľvek dnes len tak dobrovoľne pomôcť. No nám sa už skoro schyluje Miška ku kolaudácii prvej búdy. Áno. Však už je skoro hotová, už len naši páni, teda moji páni kolegovia dokončujú dvierka, to vám hneď ukážeme, ale Miška by ešte predtým chcela niekomu poďakovať vlastne v súvislosti s dobrovoľníctvom. No určite by som chcela poďakovať všetkým našim dobrovoľníkom, ktorí chodia pomáhať do nášho útulku a nie len na deň dobrovoľníctva.
Perfektné, tak to je úžasné, že v Šali je toľko dobrých ľudí, ktorí vám chodí pomáhať. A ja si teraz dovolím mojich kolegov vyrušiť, pretože ako som dnes zistila, sú to všetko fantastickí domáci majstri. No páni, ako ďaleko ste? My sme takmer pred finále v podstate, pretože pokiaľ zateplíme tú stenu okolo otvoru, tak už len strechu a bude to absolútne finále. A bude sa kolaudovať? Teraz čo máš pod tým na mysli, že kolaudovať? No Buda. Tak ja myslím, že sa bude kolaudovať, ale pevne verím, že... Chladíme, tak. Verím, že my to odovzdávame ako absolútne v poriadku, že tá kolaudácia vlastne prebehne. Myslím si, že to oslavujú práve v Záhorskej Bystrici, tú kolaudáciu. Romanko, aký si pekný v tých dvierkach. Taký psík, nemá tvár. Skúšam, že ako sa im bude kúkať na svet, ale fajn, myslím, že v pohode, ani sa neudrú, sme im urobili gotický oblúk hore, čiže všetko ako má byť. Mimochodom, priatelia, dnes zabehnite a pomôžte kdekoľvek, keď budete mať čas a máme deň dobrovoľníctva, tak to využite. Fakt. Aj zajtra. Áno. Aj zajtra. Aj zajtra v podstate ktorýkoľvek deň, lebo tých dobrých vecí myslím si, že je dostatok na to, aby sa urobili, aby ste použili svojich 10 prstov a pomohli trochu. Stále zostalo 10? Neverili sme tomu a máme pripravené 2 lekárničky. Ľudia čakajú s telefónom, že keby náhodou 112 zatiaľ nebolo treba. Vôbec nebolo treba. Dobre, tak sa poďme na to pozrieť, chlapci, čo vy ste vytvorili, lebo ja som z vás absolútne nadšená. Sadlo to, normálne. Sadlo to. Normálne ste to presne vymerali. Zatepliť vlastne túto budu, také budú celkovo vlastne 3 a možno, že aj ďalšie si potom ešte urobia. My sme radi, že sme aspoň túto jednu stihli a druhá je rozrobená. Takže budeme pokračovať, samozrejme. My budeme pokračovať. Treba. Dnes a zajtra a vlastne každý deň. A budeme pokračovať a budeme veľmi radi, ak sa k nám pridáte, či už tu v Šali, pretože tu v Šali v útulku Zatulané psíky na vás čaká 27 psíkov. A samozrejme, že budú veľmi radi, ak budú mať takéto búdky tu v útulku, ale najradšej by boli, ak by si našli konečne svoj vlastný domov. No a pokiaľ ste si nevybrali dnes, aj keď si myslím, že sme vám ich ukázali dosť, tak si ešte môžete vybrať napríklad aj na profile na Facebooku, však vášho občianskeho združenia. Áno, máme facebookový profil Zatulané psíky Šala a plus máme web stránku www.zatulanepsykysala.sk. Výborne. Tak vám držíme palce aj všetkým našim televíznym divákom k dnešným výkonom, akciám a činnostiam len tak a z čistého srdca. Majte sa pekne, krásne ráno vám želáme a nádherný deň všetkým. Tak zatlieskame.